Už 2 roky pravidelne cvičím. Každý týždeň mám 3 tréningy celého tela a zistil som, že systém full body mi vyhovuje najviac. Okrem silových tréningov jazdím ešte 2-krát do týždňa na rotopede, aby som si zlepšil kondíciu. Skúšal som aj iné tréningové systémy, ale nevyhovovali mi. Hlavne preto, že som musel cvičiť 4 tréningy týždenne, aby som precvičil celé telo. Preto som sa rozhodol zostať pri systéme full body. Výhodou tohto systému je, že aj keď niekedy nestíham, 2 tréningy mi stále stačia na precvičenie celého tela. Tretí tréning je už len bonus, čo je najmä v lete veľká výhoda. Keďže mám DMO, nemôžem cvičiť úplne rovnako ako zdraví ľudia. Musel som si preto cviky prispôsobiť svojim možnostiam. Postupne som lepšie spoznal svoje telo a zistil som, ako cvičiť tak, aby som čo najlepšie zapájal svaly, ktoré chcem posilniť. Nebolo to hneď. Chcelo to veľa skúšania, trpezlivosti a hľadania toho, čo mi vyhovuje. Dnes už viem, ktoré cviky mi fungujú a ako ich robiť tak, aby boli pre mňa efektívne a zároveň bezpečné. Od toho sa odvíja aj môj progres. Pri každom cviku robím maximálne 3 série a v každej sérii sa snažím urobiť najviac 10 opakovaní. Keď zvládnem všetky 3 série s 10 opakovaniami a správnou technikou, môžem zvýšiť záťaž na stroji. Aby som mohol zvyšovať váhu postupne, kúpil som si aj progresívne kotúče, 1-kilové a 0,5-kilové. Vďaka nim môžem pridávať záťaž po menších krokoch a lepšie kontrolovať svoj progres. Pre mňa však nie je najdôležitejšie zdvíhať čo najväčšie váhy. Dôležitejšia je kontrola pohybu počas celého cviku. Kontrola pohybu je pre mňa dôležitá nielen pri cvičení, ale aj pri boči. Aj tam rozhoduje presnosť, nie sila. Preto sa pri cvičení sústredím hlavne na správnu techniku a kontrolu každého opakovania. Cvičenie ma naučilo sebadisciplíne. Práve tá je podľa mňa jednou z najdôležitejších vlastností, ktorú potrebuje každý športovec. Bez sebadisciplíny je ťažké dosahovať dlhodobý progres, nielen v cvičení, ale v akomkoľvek športe aj v živote.